Także ja zdrawiam wszystkich, jest to Pedro, a witam was pri 18. časti z Pokémon Trading Card Game Online. A vraciame sa zase do víru Pokémon kariet a dneska by som chcel vyskúšať to, čo, o čo ste si hodne veľa z vás písal. Chcel som vyskúšať ten turnament. A ja by som vyskúšal tento štandard. Mám veľa turnament tiketov, takže chcem vyskúšať, čo to dá. Vlastne, jak sa hrá vlastne ako na klasický vyradzovací turnament. Sme podelení vždycky do dvojicích. Bože, dneska mi to nekeca, vidno, že som po chvíľkou vstal. Vlastne do dvojic sme, hráme proti sebe súboje a ten vlastne, kto prehrá, tak je vyradený, takže momentálne nás je tu v roomu 5 z 8. A vlastne ako máme nejaké odmeny. Vlastne prvé miesto dostane 2 booster packy Ancient Origins, jeden no random booster pack. Teraz neviem či jo tak, ale second place no tournament 6 random booster pack, ale aj kebyže tak ten booster pack znie celkom dobre. OK, tak ja počkám, kým sa pripájajú a budem hneď späť. OK. Takže náš prvý zápas a dobrý ti. OK. Čo ja viem. Chcem ísť prvý. Nie, nechodím prvý. A prvý je Feebas. Nemal tam on vodných Pokémon? Myslím, že nemal, lebo tu nakam tento Iron Tide. No ale no tak. Samozrejme, že to nejaká môže byť, ako už väčšinou tu sú o dosť lepšie balíčky, ako mávam ja, takže to je dosť ťažké s niečím takým vyhrať. Ale za nič, za pokus nič nedáme. Vypadni. Ma iba prvým útokom vyrazí z hry, ak mi nepríde nejaká iná karta Pokémon, tak som hodne hlboko v prdeli. No, ty koks. Ultra ball. To není dobrý. Začína byť nervózny. Really nigga. Toto nemám šancu vyhrať. Čo si dva legendárni Pokémoni proti Feebasovi. Lugia. Ty koks. Toto si pýta screen. Last man standing. Je to. Fú, ty kokse, ho to tak buď teknul akurát. Bože. OK, tak toto je fakt dobrý začiatok pre epizódu, prečo nie? Ešte Muscle Band. Je to Feebas, ty debil. OK, tak čakal som veľa možných alternatív ako vyhrať či prať, ale toto prekonalo aj tie moje najdivokejšie predstavy. Ty vole, teraz čakať, až kým neskončí turnament, aby som dostal jednu blbú turnaj čestku. Nasrať. My sme skúšali tento token entry a toto je basic pool. To tak vôbec není špatný, tento by sa mohol vyskúšať. Keď za to zaplatím incošmi, ale no, vidíš. Že to ide, keď sa chce. Ech, vole. Tak ale toto ma dostalo, ako je taký knockout, taký ego drop. Wow. Čakal by som fakt čeličo, ale toto ma dostalo. Počkaj, toto je discard an energy card, to sa vždy hodí. Toto dáva za 10 damage. Pokiaľ v tomto balíčku nie sú štadión karty, takže ja si môžem robiť s touto kartou, čo chcem. OK, dám si ešte aj toto.
Toto je hodne dobrá karta, ale by som si ju nehal asi na pozdejšie. Určite Arktikúna a máme tu Simipúra, neviem, počkaj, musím sa pozrieť. Surf za 3 energie. Ale jo, keď už ho tu mám. Tak šup sem, šup tam. Neviem, že to všechno jedno. A jo, jasne, už som použil supporter kartu. No však to si healnem ten damage. Maximum máte možno za 40, takže to nie je ono. Pignite! Ešte som nakoniec ešte nemal fire resistance, lebo to by si tak nevyskakoval. Aj s tým hodí s tým knírom. Vieš akú kartu, tak môžeš že ono vytiahnuť discard file, keď si iba začal. Oh, Battle Reporter, to se hodí. Ačkaj, troška skrátim hrebienok. Tak, jo, healnem sa určite. Díky. Simipúr. Šup, čo tam? Jako, teraz to ešte v pohode. Horší by bolo, keď má nejaký fairy type balíček niekto. Viete, aký je môj vzťah k fairy type Pokémonom a viete, že sú to silné mrchy. To je niečo ako Sailor Moon Ultimate Power, alebo čo. Ja fakt nechápem, prečo tak strašne boostia tých fairy type Pokémonov. Asi by si ich fakt... Ten čo robí s tými kartami? Asi by si ich potom fakt veľmi malo ľudí vyberalo. Ok, hodíme sa senka aj teba. Ale jo, keď teba shuffle a nie discard, tak ja tú kartu mi rád použijem. A už je naspäť, čau kámo. Dlho sme sa nevideli, koľko to bolo. Toľko to bolo, 2 sekundy. Expshare, ten by sa možno hodil. Asi na Froaky ho už nepotrebujem ani viacej energii. Pretože Greninja, jemu stačí jedna jediná energia. Aj tak si ho potom asi retreatnem, takže... Neviem, ja by som išiel do Arktikúna asi. To mi príde ako taká rozumná možnosť teraz. A... Pre každý prípad si na Simipúra hodím Expshare, aby sa nepovedalo. Tak, fajn, tady mám prvého. Shauna. To se hodí. Keď to by musel mať chudák viacej karet ako ja. Ty by vedieš predstaviť, že by mal tu nejaká takto naskladané proste karty. A ja by som si iba vytiahol túto kartu zrazu a potom že to by bolo hustý, ale asi si chce vyskladať Emboara, takže to odkladá hodne svoju porážku. Tak. No, Sílio. Vždy se hodí. A dáme si ešte raz show Battle Reportera. Neverím, že on bude mať tak skorovacej kariet ako ja. Dive Ball. A už hodím z toho Frogatýra, veď prečo? Ja myslím, že mu tu môže aj Paralyze, ne? Jo. Keď Dive Ball, a čo nájdeme? Momentiček. Máme tu Sealia, Simipúra. Mám tu Greninju, ja by som mi rád, že Greninju použil. Hello, si tu niekde? Nie, to je mrcha, tak nie, ja taký potom nejde v kartách odmien. Cheat. Dobre. Tak, a nemám sa nikoho povolať poriadne. Mohol by som si tohto Arktikúna, aby mi povolával energie. Ale až tak zase zle na tom nie som. Ah, fuck it. Poď sem. Tento Arktikuna sa v posledných balíčkoch stal strašne OP kartou, lebo... Jednakže má túto kartu, ktorá privoláva energie. A jednakže má túto... s tou dávnou mocou, Delta Plus. Ale... myslím, že Moltres bol v predchádzajúcich balíčkoch a Zapdos bol tiež v tých predchádzajúcich. Ale on, myslím, že Zapdos asi nemá túto dávnu moc.
Na koho by som si potom ten muscle band mohol hodiť? Na Arcticuna? No, prečo nie? I tak. A chudák nemám ja nejako dávať damage. Ja, chudáčik. No, bude tu. Á, tu si ty zmrde. Ale to už tým pádom si vymením, pretože... Si ho už vymením, pretože... Dávať síce 50 damage je pekné, ale bez... Weakness, alebo... Resistance je dosť naprd. OK. Výmena. Tak, vyviniem ho. Pretože on je fakt ideálny Pokémon na otočenie z lavičky. Mohol by som... Alebo... A keď už tam toho si mi púra, tak prečo nie? A... 3 Edge. Aspoň to vyskúšať. Ty kokso. Aj povedz mi, že ani raz mi nepadne hlava. Tak to je naprd. A tak usúdi sa debiť, čo chceš. Jufrovky. Tio, toto je magická kombinácia. Ešte ohní Pokémoni proti mne. Discard your hand. Čo si tam mal? Jo, ma Blaziken, no tak čaká na Torčika asi. Asi to už zdáva, chudak. Až kedysi som vôbec nechcel používať vlastne mince do týchto štandardných turnajov, ale teraz keď už ako celkom dosť... No, nie je dosť, ale tak... Hrám viacej teraz tie turnamenty, tak proste si hovorím, že prečo nie, no tak mám mince, môžem si kedykoľvek zarobiť hneď naspäť. No tak aspoň jedna hlava, aspoň jedna hlava, prosím. Víš co, Vysers, ja som v teba dúfal viacej, kamarát. Ja som od teba čakal viacej. Ja vám dúfam, že budem mať dosť mysle na disku, lebo teraz som si tam nahadzoval nejaké súbory, mal som tam nejakých 50 giga, no tak... Uvidím. Mám si pomaličky do síly, a keď náhodou mi padne Pokémon... Tak, ja som sa mohol vyhýlať minulé kolo, ale nespravil som, tak ja som debil. Tak ja si doplním karty. Šup. Bicycle! Ukáž, čo... Jo, chudáčik, ktorá čo vzdal. Juhu, dáreček. OK, čo tu máme? Juhu, 8 minút. No prosím, a už sa mi vrátili aj tie mince. Aha. OK, tak teraz zase iba chvíľku počkať, kým dohrajú ostatní a môžem hrať ja. Ináč až teraz si pozerám, že aké, tu, aké sú sockoidné ceny úplne. Aha, iba tournament tickets, tournament tickets, tournament tickets, tokens. No tak, čakal som viacej od toho. Mohol by už to dohrať konečne. Samozrejme, že henten to už teraz akurát skončil a ja musím furt na týchto dvoch čakať. Toľko k môjmu šťastiu. Konečne. Raz ešte minúta, kým začne ďalšie kolo. A čo ma trestáte? Kto vyhral? Axel. Aj som si myslel, že vyhrá Axel. Neviem prečo, myslel som si to. No tak švihaj už. A to je sranda, tunaka vyhral ten hornej pozície, tunaka vyhral ten z dolnej pozície. Tunaka vyhral z hornej a tu z dolnej. A to nebude len tak, toto môže server. A 5, a 4, a 3, a 2, a 1, že vám to trvalo. Vlastne na jedno kolo 25 minút. Sup bro. Je, no to sa nedím, že vyhral, keď mal hen túto somarinu. No a mám celkom dosť veľký problém. Ten hajzel vie, čo robí. A navyše má rovnaký účes ako ja, tomu nestrpím. Á, sakra. Ešte mu aj nahrávam do kara, doslova. No, frovky. Ale ani tento balíček nemá žiadnu štadión kartu, takže ja si môžem pískať. A na XSNK hneď hodí Ralca alebo niečo také, on takéto hodne v prodaji.
Ach jaj. Milk Tank. No ešte, no víš čo, vyser si. Onaká to bude troška problém, pretože nebudú moje útoky super efektívne. Pokémon Funku. No ešte si naťahá senka karty. Ak použije túto kartu, tak umrem od smiechu, pretože to je nahráva jednak, že jemu aj mne, ale to je horšie, že aj ja si môžem ťahať karty vďaka tejto karte. Vlastne, on si potiahne dve karty, ja si potiahne dve karty, no čo? Golet, ďalší Milk Tank. Okej. Takže ja senke hodím toto. Keba sa môžem si vyskovať, áno, na Greninju, okej. Tak, Greninju s Muscle Bandom. Za pokus by to ale stálo. Tak. Nemusím sa ma teda za... Aha, Hard Charm, jasné. Keď potom jedno kolo nebudem môcť útočiť, takže... Bude... Ja... Čo to dáva? No... Bude... Bude to natesno. LOL. Noob. Tak, určite si na Simipúra... Či Pampur? Pampur, pardon, Pampur. Tak sa neho šľahnem ten X-Shell, pretože Greninjovi sa môže stať veľa vecí. Tak, koniec. A aspoň mám istotu, že keď teraz použije ten druhý útok, takže by som mal teoreticky ostať v hre. Možno nech si nevyskladá oného Galadeho, lebo ináč ma porazí asi. Ale neporazí on ako... Vlastne mňa asi klepne. Lebo fakt... Úplne na nič sú tie ceny tu náka. Ja som čakal aspoň nejaké mince, alebo tak a nie proste tokeny, sakra. Či... Tournament ticket. Ako keď viete dobre hrať a chcete si zarobiť tournament ticket, tak ako budí, že je to fajn, ale... No už nevidím v tom žiadny hlbší zmysel. Tak pam... Ja tu aký si mi tu, jasne. Aha. Á, prišiel druhá štetion karta. Voda energy, dáme sem a... Použijeme toto. Aha, to je výber jak svinia. Okej. Ika to asi môžem skombinovať s tým Water Shurikenom. To by nebolo špatné. A vlastne tým pádom... Water Shuriken? Nie. Či? Nie, musím toho Milk Tanka zlikvidovať. Tak, a ešte... Toto. Nebudem tu nakatrpeť túto kravu ružovú. To ne. Tak. Fú. Čo spravíš teraz, kamarát? Som ti vyhľadil... toto zahraje na sadiečku. Takže nejaké mám. Tak fajn. Okej. No 5 minút to... Ani 5 minút netrvalo to kolo. Dobre, ja. Ja som si spustil stopky, no nevadí. Tak, až len dočkať na posledné kolo už. Toto musím dohrať, toto musím vyhrať. Vyhrať, toto musím fakt vyhrať. Už nemôžem ani zastaviť. A konečne vyhral hentento Hyzel. A neviem prečo... No, dobre, takže už sa to prepol do módu 1 minúty. No videli ste, že ich zápas trval nejako 11 minút, či koľko? Ako keď sú už tie upravené balíčky, tak tie zápasy trvajú ako ohodne dlhšie. Chcem dať, že aký má balíček. Myslím, že nemá tiež jeden z tých X&Y starter balíčkov.
dúfam, že keď človek má elektrický balíček, i keď neviem o tom, že by nejaký z tých Pokémonov z môjho balíčku bol neslavý voči elektrickým útokom. Viem, že tam iba Grass a Metal Weakness, myslím, že... Hej, myslím, že hej. No... Tak... Som pripravený vyhrať, neviem ako vy, ale ja som pripravený vyhrať, takže... Poďme na to. Ja som to vedel. Pretože tento balíček je top. Jo, chcú ísť prvý. Problém je ale teraz ten, že nemôžem použiť ten Primordial Tide, či ak to ne tú štadión kartu. O čo ešte nevieme prvého Froakyho. No, close enough. Ok, dáme si dive ball. Si hodím. Myslím, že Arcticum je teraz taká rozumná voľba. Tak. Jak to spravím teraz? Tak, mám tá energie. Dobre, uvidíme, čo príde ďalšie kolo. Ale nemôžem teraz použiť tú štadión kartu a pevne verím, že ak je on rozumná, tak ani ona ju nepoužije. No, prosím. Môžem, že teraz máme rovnaké balíčky. Počkaj, ona vlastne teraz... No, už by mohol byť problém. Ok, takže môžem. Fuck it. No, prosím. Tak. Koniec, kola. Ak by sa mi podarilo hodiť 3 hlavy, mám velice, velice slušnú šancu. Nechnem, že som ho hádal ten Expert, ja som taký debil. Ok, už teraz dáva damage za 50, to je veľký problém, ale... Nemôžem ani retreatnúť, lebo nemá energy kartu, a tak čo? Keď karty odmien, tak... No, ne? Asi predpokladám, že keď mi vyhodí Laprasa, tak budem mať dávať do druhého Laprasa energie. Oh shit, to už je za 70. Tak dobre rátam. To by mohol byť veľmi veľký problém. Nemáme momentálne lepšiu možnosť. Buď to risknúť na to, aby zaspal, alebo... screw it. No poď. Jedna. Kurňa. Jo! Hej! A v tomto balíčku neviem o tom, že by boli healovacie karty. Takže mu jedine, čo môže robiť, je retreat. Tyjo, ten hydro pump dal strašné pecky. Nie je to jedno, stačí aj keď ho trafím základným útokom. Tak. Tia, šialená je táto karta, vlastne aspoň dve karty odmeny zobrať teraz. Frogadier a... Battle Reporter. I keď vlastne ona môžeme teraz tieto Battle Reporter karty. Urobil som dobrú vec, že som išiel do Arcticuna, ale urobil som zlú vec v tom, že som dal ten Expert, pretože by som mohol kľať Muscle Band. Full Rain. No, hovorím teraz o tom. Shit, keď to už mi teraz vyhodí, ona Arcticuna. A nevadí, ale ona nemá zase toho Arcticuna. Ale ja som si spravil celkom slušný nábeh. Počkaj, spravím takto.
obetują Frogadi, raportorzy o mnie ten jeden utok by mał wydrżać. Tak czy tak już tu nie ma moc się stracić. O, co opłaciło całkom. Tak, koniec. A, furcons nie sposób stopki. A, wiecie co, ja już to niecham tak, ale... Smykur. Wore, no, ja tam udo zlepszy jako ja. Aż jak druga cena jest jak chyba dwa turnamenty tylko to się co. No tak, Sylia, ja chcę tak wiele, jak chcę Sylia. Freezing Wind za stół, chyba to na nie byłby szpatny. Ona 4 energy karty to pita. Ja som tušil, že ona pôjde do tohto Laprasa, pretože to je dosť neohrozená karta, keď sa... No prosím. Ja to do Volorej nadávala. Že ja som bol aký chorý, už mi sa poteče. No, to bude problém. Skôr nemám mojich metalových Pokémonov. Ja si teraz môžem aspoň... O ne, energie nahádzať. Zrazu mám všetkých frovkill z balíčka, to je strašné. Ja sa tu nahádžem energie, no. Nemôžem nič iné momentálne robiť. Tak. No, je na tom určite lepšie ako ja. Možno preto, že má toho Polvoreina. A určite si ho na teraz skladá Greninju, a to je dosť problém. Keď má ako troška menej kariet ako ja v onom balíčku, ale... No tak... Tak ja som začnem nové do toho Frogadiera, no ale tak... Toto je... Takto si to pokaziť, aspoň hovorím, vidno, že jak to je, že ak vám to... Jak to je o šťastí niekedy strašne, alebo že aké karty vám padajú, hlavne pri týchto oné tematických balíčkoch. No to ty si žil ako mrcha, no prosím. A teraz som stratený. Ešte na Frogadiera Muscle Band. Skáď ťahá tie dobré karty, sakra. No ty vieš tiež, kedy prísť tým arha. Ach, ja som dúfal v Sylia. A nech sa paralyzed, prečo nie? Vidíte, ak dokážem moje šťastie rýchlo o to sa otočiť a odkračať preč a zabuchnem dvere za sebou? Počuli ste, ak buchli dvere? Lebo ja nie. Aspoň, že tieto rollerské zeby mu znako nepomohli. A to som dúfal, že je troška... Aha, jasné. No ale to išlo dobre, to sa musí uznať. Ak mi teraz dojde Sylia, tak niekoho obesím. Takže vraj ani hovno, no dobré. Ach jo. No jo. Tak si posluš. Bolo to potrebné. Zdaje sa ten nič. Koks. Ach jo. Dobra. Tak nevadí. No zabavili sme sa, no. Ale tak skončiť druhý nie je hamba. Jo, mám silver rank. A turnament to trval tak pol hodinky, no nie je zle, už som bol aj v dlhších turnamentoch. No dobré. Tak toto bolo pre dnešný diel asi všetko, tak bol som na tom turnamente, ukázal som vám, že jak to vlastne funguje. A podaral som to sa aj do finále, ale skončil ako si druhý, no a tak nevadí. Hlavne sa zúčastniť, ale to hovoril len tí slabí, takže... Počkaj, čo by to tu prišlo? Produkt, open, turnament, complete, a fuck you. A naš turnamenty sú sranda, ako hlavne keď máte dobrý balíček vyskladný, napríklad ako ja čo mám ten Mental Grass balíček,
tak ten je ako dobrý na turnaje celkom, ako ja som s ním veľa turnajov povyhrával. A čo viem, proste fakt musíte vedieť tie balíčky si vyskladať, aby ste boli úspešní a musíte hlavne šťastie. Videli ste, že aj keď mám dobrý balíček, tak mi to na hovno, keď mám iba Fibasa a tréner karty, takže... Dobre, je to hodne o šťastí. Tak hovorím, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite hodiť like, nezabudnite očakávamu Facebookovú stránku, to nájdete v popise videa, taktiež Nixusovka, ako nájdete taktiež v popise videa, a ja sa budem tešiť do akéhokoľvek ďalšieho videa. Tepero!